Dobrý deň, tak ja sa predstavím. Volám sa Adam Brož, som zo Západoslovenskej distribučnej a došiel som vám trošku odprezentovať, ako využívame drony v energetike. Svoju prezentáciu dnes som nazval Inovatívne metódy v rámci Západoslovenskej distribučnej. Krátky obsah. Na začiatok som si pripravil video, aby som vás troška upútal. Základné milníky projektu, ako sme postupovali. Výber technológií, obnova dronov, drony idú neustále dopredu, využitie technológií, monitorovanie a kontrolovanie a nejaké vízie, čo nás čaká, čo by sme chceli dosiahnuť. A tu by som vlastne kľudne mohol skončiť. Všetko ste videli vo videu, ale teda poviem vám ešte pár slov, nejakých pár základných milníkov našej spoločnosti. V roku 2014 sme sa začali pohrávať s myšlienkou, že chceme začať využívať drony v našej spoločnosti. V septembri sme vybrali technológiu, poriešili sme nákup a mali sme prvý dron, bol to iBotix z Nemecka. 11 mesiacov nám trvalo zaregistrovať ho, preškoliť pilotov, takže naozaj veľmi, veľmi dlhý čas. V roku 2015 sme to uviedli do praxe, mali sme vyškolených pilotov, mali sme dron, mali sme poistený dron, začali sme ho využívať. V roku 2015 až 2021 využívanie dronov a hľadanie nových možností, uplatnenie dronov. V 21. až 22. sme chceli trošku zmodernizovať a obnoviť náš
letecký park dronov a v roku 2023 sme tiež obnovili a vlastne vybrali sme novú technológiu dronov. Výber technológií 2014-2016, jak som povedal, iBotix X6 bol náš prvý dron, Spartacus, ďalší dron Phantom 2, Phantom 4, ktoré ste videli aj na videu. Obnova dronov v roku 2022-2023, potreba obnovy dronov, drony išli samozrejme neuveriteľne dopredu. Cítili sme aj my možnosť a obrovské využitie, že potrebujeme ľahšie drony, odolnejšie drony, s výkonnejšími kamerami. Tak sme sa rozhodli zakúpiť 2 drony DJI M30T, kde už boli vstávané kamery, stávaná termokamera a možnosť pridania lidaru. Poslední 2 prírastky máme menšie drony, DJI Mavic 3, sú to drony, ktoré majú naši ľudia hodené v aute. Piloti, keď idú na štandardnú prevádzku alebo pochôdzku, tak si ho so sebou zoberú. Ak sa niekde nemôžu dostať, vyhodia ho ponad seba, spravia si záber, vyhodnotia a tieto dáta sa automaticky prenášajú. Ciele a prínosy, ako každá firma musíme mať ciele a prínosy. Prvým samozrejme BOZP na prvom mieste, cca okolo 100 podperných bodov a okolo 100 až 200 polí 110 kV vedenia, náhrada lezeckej kontroly, možno ste to videli, ak nie, tak len poviem, sú to vysokonápäťové stožiare, na ktoré v rámci lezeckej kontroly sa loží horolezeckou technológiou a technikou a tu nám vlastne dron umožnil na ten stožiar neliesť, ale vlastne preletieť ho, stiahnuť si video a obrázky a vyhodnotiť. Zvýšenie efektivity a údržby, lepší a detailnejší prehľad o stave technologických zariadení, zníženie počtu potrebných vypnutí VN a VVN, to vnímame všetci a všetci citlivo, nikto nechceme ostať bez elektriky, takže celkovo ročne okolo 100 hodín, tento rok už je to 250, takže aj my sa posúvame. Zmapovanie škôd po rekonštrukcii a mapovanie trás, ako ste aj videli v tom videu, pôsobíme v exteriéri, ak stávame VVN-kové linky, tak vlastne je to skoro všetko na roli, potom musíme nahradiť škody, takže tieto videá a obrázky nám vlastne pomáhajú k tomu, keď sa dohadujeme s poľnohospodárom, čo sme poškodili my a čo má nárok si od nás nárokovať a vyplatiť. Tu sú nejaké využitia, nebudem hovoriť všetky, bolo to nejaké zmapovanie škôd, mapovanie trás, efektívne a objektívne zdokonalovanie v rámci PPU. Od roku 2015 až po rok 2023 pár vypichnutých s nejakými obrázkami. Monitorovanie a kontrolovanie, keďže sme firma, ktorá rieši aj nadnárodné projekty, máme zatiaľ také 2, máme Acon a Ingrid, je to financované z európskych peňazí a vlastne v rámci týchto kontrol nemáme až také kapacity, aby sme ich mohli ukontrolovať a dodávateľov hlavne, tak na to využívame náš dronový tím, ktorý chodí, preletí, vyhodnotí záznam a potom dávame spätnú väzbu a máme samozrejme znovu ďalšie a ďalšie podklady. Líniové stavby, ako som povedal, kontrola technologických postupov, či dodávateľ, ale aj interní ľudia tieto technologické postupy dodržujú, kontrola výrubov a ECM projektov. Vízie, tu sa priznám, že už sme začali začiatkom roka. Naša vízia je v termovízii, v lokálnej termovízii, kde sa naozaj tým dronom zameráme na problémy, kde máme nejaké preskoky, kde máme časté výpadky. Sú to VN úsekové odpínače, sú to lisované spoje v rámci alfe vodičov, kuželové stvorky, prechodové objekty, ako vidíte napravo dole. Všetci chceme šetriť, jednoducho tá energia nie je už dnes lacná ani pre nás, takže si nechceme mať vysoké straty a preto sme sa zamerali aj týmto štýlom. Ďalšia vízia, ktorá nás čaká, už ju pomaličky rozvíjame, sme asi v nejakých 30%, je vytvorenie štandardizovaných dát pre umelú inteligenciu. Robíme si to vlastne v rámci firmy sami, zbierame si dáta, robíme videá, máme vlastne aplikáciu, ktorá podporuje a bude podporovať vlastne tieto dáta, ktoré budú nazbierané a automaticky to bude vyhodnocovať a vlastne bude nám to prinášať oveľa efektívnejšie využitie a aj my budeme vedieť o tej sieti oveľa viac informácií. Ďalšou víziou je lokálny zber dát LIDAR. Taký plošný zber dát LIDAR už máme nejaké 4 roky.
kde nám helikoptéra zalieta celé územie západoslovenskej distribučnej, ale my sme sa zamerali skôr tými drónmi na lokálne využitie, na kontrolu výšky vodičov, na prieseky, monitorovanie činností v ochrannom pásme a kontrola stavieb v ochrannom pásme. S týmto trošku máme problémy, keďže sme na území západoslovenského kraja a naozaj v tej Bratislave tie nelegálne stavby pribúdajú. Vlastne naletíme to v januári, naletíme to niekedy v polovici roka a zistíme, že 2 obrovské haly nové sú postavené a sú postavené v ochrannom pásme, tak potom s úradom a s ostatnými vlastníkmi riešime, ako si to mohli dovoliť, prečo nás neoslovili. Takže je to pre nás veľmi podstatné a prínosné. Ja ďakujem za pozornosť, ešte odovzdám slovo kolegovi, ktorý vám povie viac. Dúfam, že sa prednáška páčila a dám slovo kolegovi. Príjemné odpoludne, dámy a páni. Ja by som nadviazal na svojho kolegu a možno trošku z iného konca, alebo z pohľadu tých našich skutočne vízií do budúcna, ako vidíme vlastne ďalší rozvoj tej dronovej techniky. Svoj príspevok som nazval BEVLOS ako veľká príležitosť pre skutočné i veľké inovácie v inšpekčných procesoch. My podobne máme za sebou históriu zavádzania. V roku 2016 si pamätám časy, keď sme začali s našim prvým dronom. Dneska o tých pár rokov ďalej vlastne sme sa dostali k tomu, že sme zosadili, ako vidíte, to, čo spomenal kolega, ľudí zo stožiarov a namiesto postroja lezeckého sme im dali do rúk ovládač drona. Samozrejme termovízia, multispektrálna kamera, inštalácia odkloňovačov dronom na 110 kV vedenia pod napätím, využívanie dronov na boj s inváznými a expanznými rastlinami v našich koridoroch, kde sa musíme starať o vegetáciu. To všetko máme za sebou. A môžem povedať, že určite to bola zaujímavá cesta dodnes od toho roku 2016, ale som presvedčený, že tá ďalšia cesta bude nie zaujímavá, ale fascinujúca pre všetkých nás, čo nám drony ešte dokážu ponúknuť a čím nás dokážu prekvapiť a ako ich dokážeme využívať. Tak ako hovorím, skutočným kľúčom k odomknutiu vlastne inovácií v inšpekčnej činnosti sú BVLOS lety, aspoň podľa nás. Pokiaľ sa neprehúpneme tam, tak vlastne iba čiastočne budeme vždy využívať potenciál dronov. To je cesta, ktorá stojí pred nami a keď chceme sa ako krajina všetci posunúť ďalej dopredu, tak musíme ísť touto cestou. Dokumentoval by som to možno tým, že my sme na Slovensku najmenší z tých 3 prevádzkovateľov distribučných sietí, napriek tomu prevádzkujeme 9000 kilometrov vzdušných vedení VN, vysokého napätia a veľmi vysokého napätia. Týchto 9000 kilometrov treba kontrolovať a nie sú to iba, poviem, nejaké cyklické prehliadky, kde sa zameriavame na každý detail toho vedenia, ale sú to aj prehliadky po nejakých kalamitách, poruchách, kedy treba operatívne reagovať na to. Takže tých inšpekcií sa vykonáva v podstate veľa a možno pre zaistenie lepšej spoľahlivosti sieti a kvality distribúcie by ich bolo potrebné ešte viac, ale dnešným spôsobom, keď sa využívajú motorizované posádky a montéry, to určite nevieme zabezpečiť. Tá budúcnosť ale môže byť trošku iná a ja sa pokúsim ju načrtnúť. Rovnako, čiže nebavíme sa iba o efektívnosti a vlastne lepších výsledkov dát, ktoré s pomocou dronov vieme získať, ale bavíme sa o zvýšení bezpečnosti zamestnancov, pretože určite vieme podstatne lepšie eliminovať riziko to, že dron niekomu ublíži,
ako to, že si naši zamestnanci pri pohybe a výkone činnosti dosť niekedy rizikových spôsobia nechtiac nejaký úraz. Prečo vlastne nestačia nám VLOS lety a potrebujeme BVLOS lety? Každý vlastne presun, vzlet, pristátie si vyžaduje čas. To je len taký snímok na nejakú konfiguráciu našich VN vedení. Tie VN vedenia sú červenou farbou, myslím, že modrým tam sú stĺpy. Tou žltou farbou som sa snažil naznačiť nejakú trasu, možno letu. Ten dron, ktorý musí absolvovať, aby daný stĺp zosnímal z jednej, z druhej strany, aby sme získali nejaký obraz. Keď si predstavíte, že je tam nejaké zalesnenie, tak možno sme vo vzdialenostiach, kedy v rámci toho, čo sa akceptuje, by sme mohli povedať, že vzlietne tým dronom a oblieta to náraz vo VLOS režime. Ale prísne, ako je to definované, tak keď sa postaví na hociktoré miesto, keď si tam uvedomíte, možno dokáže kontrolovať oblohu, že tam do letovej dráhy niečo nevstúpi, ale určite nedokáže kontrolovať pohyb po zemi a v prípade pádu, takže právne to nespada do kategórie VLOS letu a ten človek, ak by to mal všetky podmienky dodržať, tak by sa na tomto území možno 4-krát presúval, aby to všetko spravil tak, ako by mal. Nehovoriac o tom, že určite takéto lietanie, aj keby videl ten dron, tak podľa kamery sa nedokáže orientovať a nedokáže tie dáta zachytiť tak, ako by bolo potrebné. Takže bude odkázané, keď tie dáta majú mať nejakú kvalitu a majú byť štandardizované na nejaký automatický let. Hej. A automatický let zase vo VLOS režime s efektívnosťou nemá nič spoločného, takže či chceme, či nechceme, musíme sa dívať ďalej. My sme začali zhruba pred koncom minulého roku nejako pracovať na tom, aby sme sa dostali k povoleniu pre osobitnú kategóriu a pre BVLOS lety. Veľmi si vážim podporu, ktorú nám poskytli letecké prevádzkové služby, aj ostatní vlastne, ktorí sa dronmi komerčné spoločnosti zaoberajú. A potom roku snaženia musím konštatovať, a nie je to iba na Slovensku, pokiaľ som sa rozprával s kolegami z iných energetík v Európe, majú rovnaké skúsenosti. Získať potrebné povolenia je ťažšie, ako splniť technické požiadavky. Žiaľ, doba je taká. A tie technológie sa vyvíjajú tak rýchle, že tá regulácia asi zaostáva za vývojom technológií. A častokrát som narazil aj vlastne na nejaké takéto konštatovanie, že tu ani nie je reálna požiadavka na BVLOS lety. Chcem to povedať, že to nie je pravda. Vlastne tá požiadavka z priemyslu tu je, lebo bez nej si tú budúcnosť nevieme predstaviť. A z pohľadu kvalifikácie pilotov, tak naša spoločnosť vlastne všetci zamestnanci, a dneska už ich nepočítame na jednotky, ale máme ich desiatky, ktorí zložili skúšky, náročné skúšky na dopravnom úrade, sú určite zárukou toho, že prevádzkujeme a lietame bezpečne. Nebezpečné je to, keď lietajú ľudia, ktorí nie sú vedomí rizik a môžu niečo spôsobiť. Bezpečnosť určite na prvom mieste. My sme zvažovali, keď sme sa púšťali na tú cestu BVLOS letov, čím ich budeme vykonávať. A tá bezpečnosť, tak ako pán, myslím, Dusa prezentoval náraz do lietadla dronu, závisí od kinetickej energie, ktorú ten dron dokáže odovzdať, či už pri zrážke vo vzduchu, alebo pri páde nejakej osobe na zemi. Vzorec je pomerne jednoduchý, závisí od hmotnosti a rýchlosti drona. Samozrejme pri páde to nie je letová rýchlosť, ale závisí od gravitácie, rozmeru dronu, hustoty vzduchu a ďalších ešte faktorov. Tak sme sa, naše požiadavky zase samozrejme sú na detail a teda kvalitu záznamu, ktorý ten dron dokáže zabezpečiť, a to, aby sme ho dokázali nastavovať, udržiavať nastavenia, hej, tie ďalej potom dlhodobo opakovane spúšťať. Takže podľa toho sme vyberali dron a rozhodli sme sa začať naše pilotné projekty pre BVLOS lety s dronom, ktorý má hmotnosť 1050 gramov, je to maximálna vzletová hmotnosť. Nastavili sme si rýchlosť letu 5 metrov za sekundu a keď som podľa
doporučenej metodiky spočítal energiu v prípade, ktorou by vlastne mohol byť zasiahnutý človek, tak vychádzala na 275 joulov. Myslím, že pokiaľ si pamätám, tak hračky, ktoré sú akceptovateľné, majú maximálnu 80 joulov, že nie sme ďaleko od tejto hranice. Ďalej je veľmi dôležitý náš prevádzkový priestor, v ktorom budeme lietať. My kontrolujeme konštrukcie a vedenia, ktoré štandardne vlastne majú výšku okolo 24 metrov. Samozrejme sú to konštrukcie 110 kV vedení, máme aj vyššie, aj 35 metrov, máme aj nižšie, ale taký priemer je tých 24 metrov. A u VN vedení hovoríme o 13-metrovej konštrukcii. Tých 110 kV potrebujeme kontrolovať 5500 kusov, tie nižšie je 100 000 kusov zhruba orientačne. Vzhľadom na to sme potom zadefinovali aj náš prevádzkový priestor a ten je v súlade s preddefinovanou analýzou rizik, ktorá bola publikovaná minulý rok a dneska som počul, že budúci rok od januára by sa zrejme mala dostať do predpisov ako oficiálna. Čiže v súlade s touto predefinovanou analýzou rizik náš prevádzkový priestor je tak, že naše vedenia sú považované za prekážky, čiže sú vyššie ako tých 20 metrov. Videli ste, že ten priemerná výška stovkového stožiara je 24 metrov. Vzhľadom na účel, na ktorý potrebujeme používať tá inšpekčná činnosť, nemali by sme byť ďalej ako 15 metrov od konštrukcie, aby sme dokázali zachytiť všetky detaily na tej konštrukcii a postačuje nám nejaký ten kontingenčný priestor, alebo teda priestor pre nepredvídané udalosti 20 metrov. A na stranu je nám absolútne postačujúcich 30 metrov. K tomu chcem povedať ešte toľko, že na Slovensku v súlade so zákonom všetky vedenia veľmi vysokého napätia a vysokého napätia sú chránené ochranným pásmom, ktoré je 15 metrov od krajného vodiča pri stovkovej vedení na každú stranu, 10 metrov u VN vedenia. Je to ochranné pásmo aj nad vedením. No a v tomto ochrannom pásme je zakázané zriaďovať stavby, konštrukcie, vykonávať nejaké činnosti, že určite priestor v koridore vedenia týmto vymedzeným môžeme považovať za priestor so zriedkavým výskytom osôb v súlade s legislatívou. A nemáme žiaden dôvod vzhľadom na konštrukcie aj vedení prenosovej sústavy sa dostávať, poviem, nad hranicu 120 metrov. Pre nás to nie je zaujímavé byť v takýchto výškach. My potrebujeme byť čo najbližšie našim zariadením, ktoré by sme kontrolovali. Keď som spomínal pilotný projekt, tak pracovali sme na ňom, pracujeme ďalej a zvolili sme si trasu, kde by sme v automatickom móde spravili BVLS let z elektrickej stanice Lemešany. Z prostriedku tejto elektrickej stanice je to druhá najväčšia elektrická stanica na Slovensku. Je tam rozvodňa 400 kV, 220, 110, 22, čiže v podstate silné elektromagnetické polia a možnosti rušenia. Tá naša trasa, dole je výškový profil, nefunguje ukazovatko, bola navrhnutá tak, že mali sme tam križovania, to prvé, kde vlastne stúpame dronom vyššie ako keby, to je križovanie 220 kV vedenia, to druhé, tam je dvojitá 400 a celá táto trasa mala vzdialenosť tak do 3,5 kilometra. A na konci tejto trasy bolo nastavený vlastne návrat po tej istej trase, ale už bez vykonávania vlastne akcií domov. V prípade, že by došlo k strate signálu, bol navolený okamžite návrat domov, čiže nebolo spravená voľba, že dokončenie misie a tak návrat domov. Zvolili sme nastavenie návrat domov pri strate signálu. Môžem povedať toľko, že zatiaľ sa nám nepodarilo získať povolenie vzhľadom na zmeny, ktoré sa teraz dejú v tej legislatíve a harmonizácii, takže sme tú trasu neabsolvovali. Čo sme ale vykonali? Vykonali sme to, že použili sme to nastavenie, odštartovali sme dron v automatickom móde z miesta v stanici
A nechali sme ho letieť, kým sme dokázali kontrolovať oblohu. Žiaden problém, pohyb na zemi, žiaden problém kontrolovať vzhľadom na to, že ten terén bol prehliadný, ale keď sme stratili vlastne istotu, kde sa dron nachádza, operátor alebo pilot zvolil návrat domov. Čiže sme sa dostali niekde za tú križovatku, do tých kopcov, niekde do tohto profilu, a misiu sme ako keby ukončili. Zopakovali sme to 2-krát a rôznymi dronmi s tým istým nastavením, ktoré sme pripravili. A tu sú výsledky. Môžem konštatovať, že tie výsledky sú viac ako povzbudivé pre nás. Keď by sme zobrali, či ten dron, aké boli odchýlky od nastavenej trasy letu, tak môžem povedať, že neidentifikovateľné. Čiže letel po nastavenej trase, poviem, s centimetrovou možno presnosťou, aj keď ten dron nebol vybavený FTK modulom. Tu sú neskreslené, nejako neupravované zábery, vlastne pretože bola nastavená akcia, po štarte spustil videozáznam, doletel do stanoveného bodu, sklopil gimbal na predpísaný počet stupňov, spravil celkovú fotografiu, ktorú tam vidíte na ľavej strane hore, alebo teda hore, zazoomoval 7-krát optickým zoomom, spravil detailnú fotografiu, odzoomoval, dvihol gimbal, posúval sa ďalej na ďalšie miesto. A to sme s týmto nastavením spravili s rôznymi dronmi v rôznom čase. Môžete vidieť, že naľavo ešte je vlastne tam nejaká kukovica niečo, napravo už tam nie je nič, už je po žatve. A zakružkoval som vám, aby ste možno lepšie videli, aké boli skutočne odchýlky. A dole je to po prizumovaní, takže keď sa pozriete vlastne tak v horizontálnej rovine, je to možno centimetrovo a vo vertikálnej z pohľadu polohy dronu, v ktorej bol, keď vykonával vlastne, lebo bol dosť vzdialený, keď to snímkoval, a vo vertikálnej rovine tam bola zhruba dvojnásobná, možno by som odhadol odchýlka toho druhého letu od prvého, ale tiež bol radovo možno na tú vzdialenosť v centimetroch z pohľadu pozície dronu, z ktorej robil tú snímku. Takže opakovateľnosť veľmi dobrá a nastaveniami a pri väčšom približení alebo opakovaným vieme zachytiť všetky detaily, ktoré potrebujeme. Tá kvalita fotografií pri zoomovaní tu na nie je najlepšia, lebo som ju redukoval kvôli prezentácii, ale pokiaľ originálna kvalita je taká, že rozoznáte poškodenia a skrutie, ktoré tam sú. Aby to nebolo iba jedna fotka, tak som pripravil aj z ďalšieho stožiaru. To bolo už vlastne po prelete tej prekážky, ktorou bolo to vedenie 220 kV prenosovej sústavy, čiže dron sme mali vtedy vyššie. A aj tam vidíte vlastne hore, to je tiež z tých rôznych letov rôznymi dronmi, aký je posun vlastne, čiže minimálny z tej vzdialenosti a podobne aj v tej vertikálnej rovine dole pri prizumovaní aj ten posun alebo ten záznam je skutočné, sú minimálne odchýlky. Takže za nás veľmi vlastne na dočakávanie výsledok a nepochybujeme o tom, že toto je cesta ako ďalej. Ja som si ešte pripravil, keďže hovoríme o Bevlozletoch, ja tu budúcnosť nevidím tak, že to budú štartovať iba ľudia z terénu Bevlozlety. Zrejme tá budúcnosť bude taká, že tie drony budeme mať v dokovacích staniciach, v našich elektrických staniciach. My máme ich, dajme tomu, 35, vzdialenosť medzi nimi je možno 30 kilometrov. Isté, že to nie je na tých 15 kilometrov na dnešný dosah tých dronov, ale tá technológia bude počase a môžeme nasadiť aj hybridné systémy, kde časť tých vedení obslúžime priamo s dronom z tej dokovacej stanice, ktorý bude štartovať, a čas budú musieť ľudia výjsť do terénu. A budeme to robiť asi nie operátormi v terénu, ale vpravo je pohľad na náš dispatching, distribúcie elektriny, a pribudne tam jedna veľká obrazovka a možno jedno pracovisko pre operátorov dronov, ktorý bude reagovať vlastne na udalosti v distribúcii, a z takejto dokovacej stanice odštartuje drona a nebudeme posielať pozemné posádky
na to, aby sme zistili, aký stav, a keď nebudeme mať poruchy, tak vlastne bude robiť ten operátor cyklické inšpekčné činnosti, tie dáta. Nie je šanca ináč ako plne využiť umelú inteligenciu, ako ju nasadiť na takto zozbierané dáta, a toto všetko bude akcelátorom toho, aby sme vlastne to posúdili a posunuli niekde dopredu a dostali sa do tej budúcnosti. Takže verím, že toto nie je otázka ďalších 10 ročí, že je to otázka najbližších asi rokov, ale verím možno, že ešte kratšieho obdobia, keď toto skúsime nejako pokusne, a potom by sme informovali o záveroch, ktoré z toho máme, lebo aj dneska som tu mal nejaké rozhovory, kde možno už bude to skutočne otázka najbližšieho obdobia, kedy by sme to vyskúšali. Veľmi pekne ďakujem z mojej strany všetko. Dúfam, že som vás veľmi nenudil. Takže ešte raz vďaka za pozornosť.